Každé dobrodružstvo sa začína obyčajným momentom, tentokrát tankovaním plnej nádrže pred ďalekou cestou. Rozlúčili sme sa s Vysokými Tatrami, aj so Spišským hradom. Cesta nás viedla cez Branisko, symbolickým vstupom do ďalších kilometrov neznáma. Po prejazde Slovenskom prichádzame na hranice a vstupujeme do Maďarska. Cesta pokračuje ďalej na juh a pred nami je ešte dlhý deň. Preto si robíme krátku prestávku na jedlo, aby sme nabrali nové sily. Aj takéto malé momenty patria k dobrodružstvu. Po dlhých kilometroch cez Slovensko a Maďarsko prechádzame hranice s Rumunskom. Naším prvým cieľom je mesto Satu Mare, kde navštevujeme múzeum automobilky Dacia. Jedná sa o prvé súkromné múzeum v Rumunsku venované výhradne tejto značke. Múzeum je symbolické pre Rumunsko a dokumentuje automobilovú históriu, nostalgiu, techniku a kultúru spojenú so značkou Dacia. Vystavujú tu asi 11 vozidel značky Dacia, vrátane modelov Dacia 1100, 1300, 1310, Logan limitovanú edíciu z roku 2015. Tiež model Lestun 500 a unikátne kusy ako čierna Dacia, ktorú mali len orgány security. Investícia prevádzkovateľa Benjamina Chyra presiahla 1 000 000 rumúnskych lei. Po návšteve muzea sa opäť vraciame na diaľnicu. Pred nami sú dlhé rovné úseky, hladký asfalt a krásny pocit voľnosti. Tam si to už len užívaš, dobrá hudba, klíma a kilometre ubiehajú akoby nič. Samozrejme, že hľadáme miesto, kde by sme sa mohli najesť, ale motoristov nie je. Tak sme trošku poblúdili po dedinkách a našli nejakú pizzeriu. Jedlo bolo také tradičné, vysmážané, ale ku všetkému tu dávajú bochníky chleba. Trošku sme poblúdili, kým sme našli opäť cestu na krásny asfalt plný zátačiek a rýchlostných úsekov. Počase nás však monotónna diaľnica začala trochu nudiť a vtedy prišlo na rad naše blbosť. Smiech, vzájomné podpichovanie a radosť z toho, že máme pred sebou nekonečnú cestu, spravili z obyčajnej jazdy dobrodružstvo. Keď sa začalo stmievať, začali sme riešiť, kde zakotvíme na noc. Pozerali sme z auta do krajiny a hľadali miesto, ktoré by bolo pokojné, trochu ukryté a blízko prírody. Z diaľnice sme odbočili na menšiu cestu, ktorá nás zaviedla k lovu. Po chvíli jazdy sme našli presne to, čo sme hľadali, tiché miesto obklopené skalami. Toto nepotrebuje žiadny komentár, kto má strešný stan, ten vie, ako dlho trvá nájsť to správne miesto na spanie. Full of chaos, you'll always be mine. Now the years have drifted, but the feeling stays true. And every sunset's glow, I'll still find you with your golden hair blowing and that sweet southern smile. Keď sme zastavili, všetko utíchlo, len jemné cvrkanie hmyzu a vôňa trávy, ktorá sa miešala s chladným večerným vzduchom. Bolo to dokonalé miesto na prespanie. To bude pekne ráno, jak bude vychádzať. Budeš si tak dvíhať. Daj už to tú kameru, Janko. Jakú? A tu čo je kamera? So let's sit on the porch
As the night starts to fall, with the stars as our blanket and love through it all. In this small town forever where our hearts intertwine, I hold on to those golden moments, 'cause baby you're mine.